Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Tak. Veronika narieka, že dávno nebola v telke. Chvala Bohu, že zmizla z očí, hovorím si. Lenže Verona si to nemyslí, ona sa bojí, že zíde aj v zmysle. Parlament a lajvka sú málo na to, aby ju bolo vidieť. Preto na plné hrdlo kričí, halo, telky. Aj oľano za ľudí a kádlhé je tu. Sme druhý najsilnejší opozičný klub. Halo. Počujete ma? Ako sa máme brániť proti koaličným klamárom, keď nás nevoláte do politických diskusí? Veď v minulej vláde sme mali až štyroch ministrov. A to už je niečo veru, veru. Aj takto argumentuje bývalá ministerka a vicepremiérka. Ako si zabúda, že kolegovia ako Matovič šipošči či pod kan Galko sa v parlamente ukazujú a dávajú o sebe vedieť až až. Až ich ľudia majú vyše hlavy. A je pravda, že tam takmer denne vidíme trebár z bývalú ministerku Kolíkovú. Nedávno tam bola akási Irena Biháriová. A to už je len kto. Tá si to čím zaslúžila. Len čo sa objavila v parlamente, už ju do telky volajú. Mária bola aspoň ministerkou. Aj keď zradila, ale aspoň spravila niečo pre ľudí. Ale táto novická ešte zhola nič pre Slovensko nespravila. Alebo stačí, že je progresívna, nevedno, ako o jej sťažnosti rozhodne rada pre mediálne služby. Ale jeden z najlepších československých peničkárov Valdemar Matúška ju vypočul a zo záhrobia jej v pesničke odkazuje toto. Verme, že aspoň posledný verš, riadok, urobí Veronike radosť. O, verou, Veroniko, zlé je to s tebou, proč si lhát, proč si lhát? Proč sú tu iné a jenom, jenom ty ne? A proč té národ nemá rád, nemá rád? A proč té mám tolik rád? O verou, Veroniko, o verou, Veroniko, zlé je to se mnou, co ty víš, co ty víš. Jak kitka v chladnu sám tady šadnu, vážny i v žertu posílám k čertu. To, že ty nejsi blíž. O verou, Veroniko, láska na dálku, to je hrob, to je hrob. Nudím ese tady, pesklady mám i vady, jak u všech všady mám si ící stop. Na sta krásných pavúčinek. Okolo mne spádá síť, odvádí mne od vzpomínek, mlčky IK, chyde se, chyť. O verou Veroniko, zlé je to se mnou, proč si lhát, proč si lhát? Proč sú tu iné a jenom, jenom ty ne? A proč té mám tolik rád, tolik rád? A proč té mám tolik rád?